To je niečo úžasné. Ale nebudete len odo mňa dnes počuť nejaké tie moderátorské vstupy. Poprosím, kto chcel prečítať kus tej básne? Príjemné odpoludne, vážení priatelia. Dovolte mi, aby som sa s vami podelil o krásny zážitok pri čítaní knihy Fujary a pišťalky od Mariana Plavca. Inšpirovalo ma to napísať tieto krásne slova. Keď drevo spieva vo vetre a stráne nesú ten hlas, zvončeky oviec v chráme prírody, aj všedný deň, jak vianočný čas. Keď drevo spieva vo vetre, držané v hrubonežnej dlani, ako hmla piesem blazí sa po holiach, po zelenej pláni. Keď drevo spieva vo vetre, v tej piesni radosť, smútok, žiaľ, storočia skrytá poroba, čo osud do nás sial. Keď drevo spieva vo vetre, od jary letom do jary, veľkú chválu, vďaku zdať milencom našej Fujary. Ďakujem. A som si istý, že naplnia dušu tej básne pred chvíľou recitovanej, povedanej aj títo fujaristi. Ondrej Paciga starší, Ondrej Paciga mladší, Jaroslav Babic, Peter Žitniansky, Milan Lakatoš, ktorí za fujaru dajú posledný groš a začínajú s takou pesničkou fujarovou. On mi to vysvetľoval, tento starší Paciga, že mám to dobre prečítať, že ej, choďme šikovať. Raz príde súdny deň.
Išli dievky ľan trhať, natrhali sa mu vďať, u starého barana tancovali do rána. U starého barana tancovali do rána. Prišli domov ustatie a čižmičky zodratie. Otec chytil palicu a vyprášil hadicu. Otec chytil palicu a vyprášil hadicu. Moja žena taký pes, nechce ona krumple jesť, iba sam jej jablčka, aby bola tenučka. Iba sam jej jablčka, aby bola tenučka. Moja žena taká je, keď má robiť horáje, keď muziky zahrajú, nožičky jej virgajú. Keď muziky zahrajú, nožičky jej virgajú. A že ste rozmrzli, ja ešte nie.
Ja by som išiel, keby som mohol. Ale nemôžem,